Ahojte, vítam vás pri ďalšom dieli spoločne s nami z Fame Tips a dneska si povieme, ako sa správne pripraviť na vaše prvé fotenie fotobooku. Čo sa týka všetkých týchto fotení, ktoré sa teda konajú u nás, my vždycky posielame taký pekný inštruktážny mailik na teda všetkým modelkám alebo modelov, ktorých čaká toto fotenie, ale teda čoraz častejšie sa teda stáva, že si ho buď teda nepozrú alebo neprídu tak, ako by mali. V agentúre vám síce spravia krásny make-up, navlnia vám vlasy, teplne upravia. Čoraz častejšie som si teda všimla, že niekedy baby prídu teda s masnými vlasmi alebo vlasy majú ulizané v cope a teda myslia si, že teda o to sa my postaráme. Nechty odporúčam, samozrejme môže byť nejaká francúzska manikúra, pekný gel-lak, jemný nude. Nemali by sme to hrotiť žiadnymi dlhými extra umelými nechtami. Čo sa týka teda starostlivosti o pokožku, odporúčam možno 4-3 dní pred takýmto fotením ísť aj teda do fitka, aby ste posilnili svaly, aby to teda super vyzeralo aj na fotkách, zajsť na nejakú kozmetiku, masáž, aby ste sa teda cítili príjemne a vaše fotky boli teda podľa vašich očakávaní. A všetko dopadne tak, ako chcete a my sa teda tešíme na vás u nás, v našej agentúre Fame Management a pekný deň!